Takže dobrý deň. Dnes by som chcela ukázať nejaké činnosti, ktoré sa týkajú kreslenia. Takže otvorím nový projekt. Nazvem ho napríklad kreslenie. YouTube. Tak. No samozrejme, že otvorím paletku, pomocou ktorej sa bude kresliť. No a pre ľudí, ktorí už kreslili v nejakom jednoduchom kresliacom programe, sa ukázala ponuka, ktorá je pomerne známa. V tejto časti sa nachádza štetec, vedierko, nástroj, ktorým sa dá presne vybrať farba, kvapkadlo a guma. Tuto môžeme vybrať hrúbku, s ktorou pracujeme. Tuto môžeme vybrať farbu. Ďalej sú tu 4 tlačidlá. Prvé tlačidlo znamená krok späť. Ak zbadáme, že sme niečo pobabrali, že sme niečo robili krivé, hrubé, inofarebné, tak stlačíme krok späť. A tento návrat je možný len jedenkrát. Ďalej, keď už sme spokojní s tým, čo sme vytvorili, stlačíme tlačidlo uchovaj a táto ponuka zmizne. Vymaž znamená, že sa plátno vlastne vymaže, odíde všetko, čo sme nakreslili, ale môžeme kresliť ďalej, tento nástroj tam zostane. A zahoď znamená, že nie len, že vymažeme všetko, ale ešte aj zavrieme nástroj malovanie. Na spodu vidíme štvorčeky, v ktorých sa uchovávajú naposledy použité farby. Takže keď chceme do obrázka domaľovať niečo farbou, ktorú sme už použili, tak máme možnosť výberu z týchto štvorčekov. Tento nástroj sa volá pečiatka a tento nástroj ponúka kreslenie priamych čiar. To je rovná línia, priamka, týmto sa robia obdĺžniky štvorce, týmto elipsy a kružnice. Toto je zaujímavý nástroj viacuholník a týmto dokážeme nakresliť hviezdičku. Kresliť sa dá iba v oblasti, kde sa ukazovateľ zmení na štetec. Iba tu môžeme kresliť, kde vidíme šípku, tak tam sa kresliť proste nedá, dá sa kresliť len tu. A ja som sa rozhodla, že teraz nakreslím niečo voľnou rukou. Najprv si zvolím farbu, šup, čiernu. Chcem urobiť nejakú tváričku, to by bolo veľmi hrubé. Skúsim túto hrúbku, ktorá tiež je ináč dosť veľká, ale dobre. Takto, keďže potom budem vyplňať, tak potrebujem doraziť čiaru až do konca, aj keď veľmi okrúhle to nie je. Nakreslím teraz oči, tie môžu byť aj väčšie. Jedno očko, druhé očko. Môžem nakresliť aj nejaký úsmev, na to si môžem zvoliť červenú farbu. Tak. Dobre, prípadne mu nejaké vlasy dokreslím, nech použijem aj štvorčeky. Takto mám štetec a môžem kresliť jeden vlas, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý, to možno už aj stačí. Dám uchovaj. No a vidím celkom pekný obrázok, ktorý môžem takto hýbať. Môžem ho chytiť za vlasy, môžem ho chytiť za okraj tváre, môžem ho chytiť za oči, za ústa. Ale keď ho chcem chytiť za tvár, tak vidím, že sa to nedá. Na toto si treba dávať pozor. Dôvod je ten, ktorý je vidieť teraz. Vlastne to, čo sme kreslili, nemá výplň. Ak chcem obrázok dokresliť, prekresliť,
tak musím využiť tzv. Halo menu, ktoré sa vyvoláva kliknutím pravým tlačidlom myši niekam na obrázok. Šup, toto je ono. Môžem tu zmeniť názov tohto obrázka, môžem ho nazvať napríklad Smejo. Uložiť. Keď vyvolám to Halo menu znova, už vidím, že obrázok sa volá Smejo. A ja vlastne ten obrázok chcem prekresliť, chcem pokračovať v kreslení. Takže stlačím Halo menu a toto je ten nástroj, ktorý mi umožňuje ako keby pokračovať v kreslení obrázka. Stlačím. Zvolím si nástroj vedierko, namočím ho do farby, ktorú má mať tvárička. Spokojne by to mohla byť aj biela farba a ja zvolím žltú. Tak. Obrázok uchovám a môžem ho uchopiť a môžem s ním znova pohybovať. Môžem mu zase vyvolať Halo menu a využiť niektorú z ponúknutých ikoniek na niečo. Na prekresľovanie treba využiť Halo menu preto, lebo ak by sme chceli akože pokračovať a znova by sme stlačili ikonku palety, tak okamžite by sme videli, že ten obrázok je nejaký divný, nejak niedobre ho vidno, ako keby bol pod priesvitným papierom. No ale tak keď niečo chceme, no tak to tam skúsime dajakým spôsobom dodať. Neviem, čo by som mu mohla prirobiť, asi krk. Takže zvolím čiernu farbu, krk a uši. Musím si zvoliť štetec a zmeniť hrúbku. Takže jedno uško, dobre, druhé uško, tu je, no a trebárs krk. A napríklad nos, aspoň takýto symbolický. Keďže už som s tým spokojná, stlačím uchovaj, aký pekný obrázok však. No ale keď zoberiem, ho chcem odniesť, preniesť na nejaké iné miesto. Vidím, že ušká zmizli. Tak mám niekoľko možností. Danenko, dokonca ešte ani nos tam nie je. Toto by som využila na to, aby som ukázala, ako sa dá narábať ešte s obrázkom. A v podstate ten nožtek tam niekde je, ale je pod tou tváričkou. Keď ho chcem dostať dopredu, tak stlačím tu na menu a hneď prvý príkaz znie pošli dozadu. Čiže ja tváričku ako keby pošlem dozadu a aj hľanoštek sa vynoril. Potrebovala by som k tej tváričke pripevniť krk, uši, aj nos. A na to sa dá využiť jeden nástroj, ktorý sa nachádza v truhličke. Buď laso, keby som urobila takéto niečo, tak vlastne spojím všetko, čo na tej ohraničenej ploche bude. Alebo tento nástroj, ja zvolím radšej tento, aj keď oni účinok majú skoro rovnaký. Pretože tento nástroj umožní úplne presne, bez všelijakých hrbolatých okrajov vybrať obrázok z toho, čo bolo. Pozrime sa, už je tam tvárička s ušami, s krkom. Má jednu, môže byť, že nevýhodu, pretože ak by sme ten obrázok na niečo mienili používať, tak by nám vadilo, že nesie so sebou aj pozadie. Takže ja teraz ukážem, akým spôsobom sa tá nevýhoda dá odstrániť. Dám ho napríklad takto naspäť. Znova otvorím Halo menu pravým klikom, teda kliknutím pravým tlačidlom myši. Dám prekresliť. Ja potrebujem, aby tam tento okraj nebol, aby bol vyplnený niečím, čo neexistuje, čo je prázdne. Takže si zvolím nástroj vedierko, ktoré vyplňa plochy. Vojdem do
farebnej palety a príde myšou až úplne hore. Je tam napísané no color, čo znamená žiadna farba. Keď kliknem, tak som vybrala tú žiadnu farbu a keď znova kliknem do tesnej blízkosti obrázka, ale teda nie naň, ale do okolia, šup, tak možno to nevidno, možno vidno, ale ten podklad biely zmizol. Dám uchovaj. No a teraz pozrite sa, je veľmi dobre vidno, že žiadne pozadie tam nie je a obrázok môžem používať ako chcem. Ďalšie pokračovanie niekedy na budúce. Želám všetko najlepšie, všetko dobré a zatiaľ dovidenia.